Tragické udalosti na Zámodskej ulici v Bratislave prežívali, tak povediac, v priamom prenose, a to pracovníci internetovej linky IPčko. Ja sa v tejto chvíli budem rozprávať s jej riaditeľom, ale zároveň aj psychológom Marekom Madrom. Dobrý deň. Dobrý deň. Niekto Slovenie, alebo ten pozdrav, dobrý deň, príde trošku až taký nevhodný. Neviem, či... Je to teraz také zvláštne, ale zároveň je to niečo, čo poznáme, čo v nás vyvoláva to, takúto rutinu. A ako psychológ, odborník na krizovú intervenciu, vítam rutinu a návrat k nej. Čiže, prosím, ja. želajme si dobrý deň. Želajme si dobrý deň, to ste veľmi pekne povedali. Nech máme viacej dobrých dní, ale napriek tomu my nebudeme hovoriť o dni, ktorý bol dobrý. Bol to deň, ktorý otriasol Slovenskom slušnými ľuďmi a ľuďmi, ktorých blízki sú napríklad v LGBT komunite, pretože zomreli dvaja mladí ľudia, Juraj a Matúš, a e, takisto bola zranená dievčina, bola postrelená e, mladá slečna, ktorá sa volá Radka. A nemuselo tomu dôjsť, e, keby 19-ročný chlapec menom Juraj sa nerozhodol, že bude vraždiť. A skôr ako k celému tomuto príbehu prejdeme a k tomu, ako IPČko naozaj intenzívne riešilo celú túto situáciu, ja sa vás musím opýtať jednu otázku, pretože mám absolútnu dilemu, ktorá sa strhla potom, keď sa celá táto udalosť odohrala. Ja sama som robila reportáž o chlapcovi, ktorý vraždil, v podstate tak sa volá aj náš dnešný podcast, a množstvo ľudí sa vyjadrovalo k tomu, že a hovoriť o tom vrahovi by sme nemali, pretože robíme len to, čo on chcel. Úprimne som sa nad tým zamyslela, či som neurobila chybu, keď som súhlasila s tým, aby som takúto reportáž urobila. Či len nešírim naozaj to, čo on si želal, aby sa šírilo tie jeho extrémistické názory a podobne. Tak mi povedzte, urobila som chybu? Alebo mali by sme to robiť inak? Dám si poradiť? Povedzte mi. Ja som mal chuť pri tej vašej osobnej naozaj také úprimnej výpovedi povedať, ako to vnímam ja osobne citlivo. Že ako, Aj mi to ako som ho, ako som ho videl, ako, ako som ho vnímal ja. Že je to vystrašený chlapec, ktorý je úplne pomílený a vlastne nevie, kde je sever. Ale presne vie, čo robí a, a, to, čo robí, nesie za sebou smrť. To je, to je niečo, o čom my ako spoločnosť musíme hovoriť. Viete, celý tento akt treba nazvať tými pravými slovami. Zrejme sme ako Slovensko prvýkrát svetkami niečoho, čo voláme terorizmus. A tento chalán bol radikalizovaný, bol niekoľko, vlastne celý život bol v kontakte s ľuďmi, ktorí v ňom vychovávali konšpiračné postoje, konšpiračné názory ktoré on videl, že v tá spoločnosť sa nedokáže reflektovať a, a s tou svojou obrovskou inteligenciou sa rozhodol, že zmení svet. Musíme zmení náš svet. A len, len odpoviem na tú vašu otázku, že, že on chcel, aby sa o ňom... Rozprávalo, aby sa rozprávalo o tom, prečo to všetko urobil, aby sa do toho nášho sveta, mainstreamu, dostalo čo najviac tých informácií, ktoré napísal o svojom manifeste. Je to obrovské dilema, či rozprávať o ňom, alebo, alebo že čo je vlastne teraz tá naša úloha sa s tým vysporiadať, a na to odpoveď poznám. Čím menej budeme rozprávať o ňom, tým viac necháme priestor, ale je otázka, či máme naozaj záujem a chuť rozprávať o tom, čo je podstatné, že ako sa s tým dokážeme ako spoločnosť vysporiadať a ako dokážeme zabrániť, aby sa toto ešte niekedy zopakovalo. A môžeme o ňom hovoriť v tom kontexte, že nebudeme spomínať napríklad ten manifest, pretože naozaj to je sprčka lží, klámstie, popletených vecí, ktoré z najväčšou teda pravdepodobnosťou ani nepísal on sám, ale pozberal to z internetu u extremisticky orientovaných ľudí. Možno tam niečo bolo aj jeho, to naozaj neviem. Ja som skôr práve chcela hovoriť o ňom možno v tom kontexte, aby sme upozornili aj rodičov a ľudí okolo nás, že možno naozaj tie slova dokážu zabíjať. Že tá naša nenávisť, ktorú okolo seba plodíme, môže ovplyvňovať naše deti a my jednoducho jedného dňa môžeme naozaj sa stretnúť s tým, že nám zaklope na dvere policia a povie, že vaše dieťa vraždilo. To je niečo, čo podľa mňa žiadny rodič nechce. Pán Madro, prejdime k tomu večeru. Ako je možné, že teda IPčko bolo takmer okamžite na linke, vedelo, čo sa deje a, a spolupracovalo s policiou? Naozaj, takmer okamžite, čo sa tá vražda stala? idem týždeň dozadu, kedy sa udiala, udiala tragédia na Zochovej, tak tým, že je to blízko naše kancelárie, z okna máme výhľad na tú autobusovú zastávku, tak je prirodzené jasné, že my ako psychológovia, ktorí komunikujeme s ľuďmi v tých najťažších životných situáciách, sme išli na miesto a snažili sme sa byť užitoční. To isté sa udialo teraz. Keď sme počuli výstrely, tak sme vedeli, že sa udialo niečo, čo, čo znova zatrasie to našou organizáciou. Len pre poslucháčov naozaj ip sídli, ja neviem, pár metrov, to je pár desiatok metrov. To metrov aj od toho miesta, kde, kde sa to udialo. Keď sme počuli tie výstrely, tak sme začali, tak sme úplne strnuli v kancelárii a, a sme sa pozreli na seba, že, že to neboli výstrely. A všetkým nám to napadlo v priebehu pár hodín sa udialo to, že pár hodín, to desiatky minút sa udialo to, že nás začali kontaktovať spolužiaci, followeri, ktorí nám hovorili, že, že followujú človeka, ktorý, ktorého poznajú a majú obrovský strach, pretože ten človek je zrejme útočník zo Zámockej a, a že, že, postuje na svojom Twitter fotky Tiel, ktoré ležia na zemi v kaluži krvi a, a čo máme s tým robiť, ak toho človeka poznáme? Čo máme robiť, keď on s nami komunikuje a píše si s nami, akým spôsobom máme postupovať? A musím povedať, že to bolo, že, že obrovský šok. Vy byť... By ste sa s niečím podobným v ja po svojej práci nestretol? O... Viete, ja som v kontakte bežne s ľuďmi, ktorí sú na hrane života a smrti, ktorí sa rozhodujú. Som, som v kontakte s blízkymi, ktorí majú strach o, o svojich blízkych. Toto bolo ale úplne iná situácia. Toto bolo niečo, čo, čo, čo je že radikálne proti všetkému, čomu verím. A o, uvedomil som si, že toto je... Toto je situácia, ktorá sa nám ešte na Slovensku nestala. A aj mne, a našej organizácii nikdy sme neboli v takejto v situácii. A potom prišla taká výzva, keďže sme sa dostali k telefonnému číslu, všetky sme nasmerovali na policiu, Začali sme zrazu zbierať informácie k tomu, aby, aby policia mohla efektívnejšie konať. A stále to boli iba potenciálni páchateľmi. My sme stále nevedeli, že či to je, či sa jedná o toho, o toho kto strelal. Postupne sme, ziste, sme mali k dispozícii telefónne číslo, dostali sme za úlohu s ním komunikovať, rozhovoriť ho. Vy ste mu volali alebo ste si s ním četovali? Aj sme sa mu pokúšali dovolať, ale uh, trošku ako keby vysvetlím tú našu úlohu. My sme organizácia, ktorá zabezpečuje linky pomoci. Máme niekoľko liniek dôvery. A ľudia nám anonymne volajú. My nevieme informácie, ktoré oni nám sami o sebe nepovedia. Teraz máme ešte taký jeden tím psychologov, ktorí denodene, volám ich online tereniaci, vyhľadávajú na internete pod takými avatarmi ľudí, ktorí sú na hrane života a smrti. Sú to psychológovia, ktorí sa snažia k ním prihovoriť, priblížiť, ktorí sa snažia pomôcť práve ako keby v tej rozhodujúcej situácii. Často nás takto prizývajú do rôznych uzavretých komunít, kde, kde tí ľudia streamujú napríklad to, ako sa seba poškodzujú, ako, ako chcú ukončiť svoj život, chcú dať nejaký odkaz svetu. Väčšinou nás tam ako keby naozaj prizvú tí sledovateľia. Čiže je to ako keby niečo prirodzené, čo, čo, čo sa nám deje v každý deň. A, a zrazu, keď sme mali túto situáciu, tak sme vedeli, že že my musíme niečo urobiť. Máme nejakú zodpovednosť, máme k dispozícii telefónne číslo a, a tí ľudia, ktorí nás kontaktovali, boli aj jeho spolužiaci, boli to tieho followery, ktorí sa báli aj o neho. Naozaj ľudsky sa báli o to, že, že si ublíži a, a chceli od nás, aby sme mu pomohli. Je to proste výzva, s ktorou, je to dilema, s ktorou nejako musíte pracovať a vyhodnotili sme to tak, že sme, mu, že sme sa ho snažili kontaktovať, že on vedel, že, že sa s ním snažíme spojiť, vedel, že sme psychológovia, vedel, že tá pomoc tu existuje, že, že naozaj je dostupná a komunikoval s tými spolužiakmi aj o nás, o tom, čomu my píšeme, čomu my hovoríme a, a teda Celú noc sme takto sa snažili byť užitoční, samozrejme identifikovať, kde sa nachádza, aby sme dokázali ochrániť čo najviac Darilo ľudí. sa vám to priebežne? Lebo ja viem, že oni ho vypátrali napokon až ráno. Ale mali ste aspoň priebežné in indície, že išiel týmto smerom? Alebo my vieme, že sa pohyboval s najväčšou pravdepodobnosťou v meskej hromadnej doprave? Prepačte. Bolo to tak, že že tie informácie, ktoré sme mali, boli, boli viac, menej, viac menej len takými ako keby, postojmi a názormi tých ľudí, ktorí ho sledovali. E, ako náhle ale spustil live stream na jednej sociálnej sieti, ktorá je známa tým, že vlastne je nevystopovateľný ten streamer alebo ten, kto je zapojený do nej, a to je vlastne ten cieľ, a je tam obklopený komunitou ľudí, ktorí na neho reagujú. Uh, tu tak... sa dostávame k tomu, že on chodil do školy pre mimoriadne nadané deti, čiže naozaj to bol chlapec, ktorý bol inteligentný a evidentne to urobil cieľene, aby ste ho nevedeli vystupovať. Áno, jasné. On to mal naozaj pripravené, dlhodobo plánované uh, a to, čo bolo zaražajúce, boli tie reakcie ľudí, ktorí jednak teda sledovali tie tweety, ako ich postupne zverejňoval, ale aj mazal. A jednak teda to bola komunita, ktorá veľmi zvláštnym spôsobom pre mňa, teda absolútne hrozným spôsobom reagovala aj na ten jeho live stream a, a na to, že on, uh, viete, on spustil video, pre neho to bola ako keby hra, on, on, uh, on vedel, že, že aký, aký to bude mať priebeh, uh, jeho cieľom bolo, aby tých obetí bolo oveľa viac, to, že my sme mali uh, dve obete, uh, tak, tak to je naše šťastie, on, on naozaj chcel. Aby, aby ten jeho odkaz, tá, tá škoda, ktorú urobí, aby, aby naozaj zmenila, otresla Slovenskom. Čiže to, to... ten dôvod, prečo stepoval desiatky minút pred podnikom bol ten, že čakal, že tam príde viacej ľudí? Áno. Je to veľký... Samozrejme, že to sú dohady. My to ako keby vyhodnocujeme celé spätne a preto aj ten jeho profil, teraz keď naň pozrieme, tak sa nám môže zdať, že, že je to jasne viditeľný človek, ktorý mal problém a že sme tomu vedeli a mali zabrániť, keby sme žili v ideálnom svete. Ja len to dokončím, že my sme vedeli, že on opakoval, že, že on sa zabije, že, že on si nájde ešte ďalšie obete, dokonca sa vyhražal tým spolužiakom, že príde do školy, oni samozrejme sa báli ísť do školy, my sme s nimi neustále komunikovali celú noc a nielen s nimi, ale aj s ich rodičmi snažili sme sa ich upokojiť, hovorili sme im, že určite teda, aby ráno nešli do školy, snažili sme sa kontaktovať školu, snažili sme sa eliminovať všetky škody, ktoré by ešte ďalej to mohlo spôsobiť. A ak sme k tomu nejakým spôsobom prispeli, tak som rád, ale neviem to tvrdiť. Ja som videl chalana, ktorý bol ktorý bol človekom, ktorý bol vystrašený, ktorý bol ale úplne domýlený a ktorý žil ako keby inú realitu. Ale bál sa o, následkov a cítil tlak. O, vy viete aj to, že bál sa smrti. Povedal vám to. Že aj. sa bojí zomrieť. O, je to, je to niečo prirodzené, ale on vedel, že, že keď, to, keď tento krok neurobí, keď to nezvládne, tak, tak ako keby zníži úroveň, zníži moc toho všetkého, čo urobil predtým. Keď napísal ten svoj manifest, tak cieľom toho manifestu je, aby inšpiroval ďalšieho človeka. Je to úplne typický modus operandi od teroristov v zahraničí, od typu Breivik a podobne. Breivik pokazil ako keby pokazil tú svoju misiu tým, že, že, že nezomrel. Keby, keby zomrel, tak v očiach týchto ľudí, týchto teroristov je, je, že obr, že je obrovský vzor. Mus, Preto musíme tá... povedať, že Breivik bol naozaj jeho vzorom, mal ho dokonca aj medzi svojimi vzormi uvedené, uvedených aj na svoje sociálne siete Twitter. A nielen tam uh, sú dohľadateľné teraz stopy Všade on naozaj sa zaoberal, študoval tých teroristov, inšpiroval sa, plánoval to, robil to presne tak, ako, ako to robili oni. Chcel, aby to malo rovnaký dopad na spoločnosť, aby na celom svete ho poznali. To je niečo, čo je, čo je neakceptovateľné, čo, čo, čo ako spoločnosť sa vieme s tým vysporiadať len tak, že budeme hovoriť o tom, že... Akým spôsobom pracujeme s konšpiračnými teóriami, ako im vieme zabrániť, ako vieme ľuďom pomôcť, keď, sú, keď sa dostanú do komunity, ktorá žije o lži, verí im a rozvíja ich. Toto sú tie skutočné veci, ktorými vieme zabrániť tomu, aby sa to opakovalo. Napísal manifest. Ako som povedal, manifest píšete s odkazom na hodnoty, ktorým veríte. Tie hodnoty boli úplne pomílené, ale naozaj ich zverejnil ako, ako kompilát všetkého možného, čo, čo vo svete si prečítal, že je dôležité, aby ten manifest obsahoval preto aby inšpiroval niekoho ďalšieho a ak chceme tomu zabrániť, tak musíme sa ako spoločnosť naozaj k tomuto postaviť, nielen ako, ako k nejakej senzácii, že toto sa udialo, toto urobil nejakých, nejaký 19-ročný chalan, ale my musíme odpovedať na tie výzvy, ktoré, ktoré toto celé prináša. Keď to neurobíme, môže sa nám to opakovať. Odpovedajme napríklad na to, ako veľmi zlyhala výchova v tomto prípade. Viete, my teraz o tom môžeme špekulovať podľa informácií, ktoré poznáme z médií. Vieme o tom, kto je jeho otec, vieme, že kandidoval, za akú stranu kandidoval, vieme, akým spôsobom komunikoval na sociálnych sieťach, vieme, aký bol ten jeho mentálny svet, ako uvažoval o Židoch, ako uvažoval o menšinách, ako uvažoval o, o prezidentke, premiérovi, ako vnímal očkovanie COVID. Toto, toto všetko boli témy, ktoré on rozvíjal, živil v sebe a to, že to boli všetko hlúpe, dávno vyvrátené teórie, tak, tak to len podnecovala komunikácia od politických špičiek až po autority, ktoré mal okolo seba aj vo svojej rodine. Je to niečo, kde tento... Mladý chalán je výsledkom niečoho, čo tu dlhodobo uh, nedokážeme ak, ako Slovensko vyriešiť, uh, ako funguje naše školstvo, bo v škole je obklopený, uh, obklopený intelektuálmi, ľuďmi, ktorí majú nadpremerné IQ uh, a dokázali s ním diskutovať o tých témach a nevedeli reagovať na to, ako to celé zastaviť. Je to ako keby... Uh, to, ako vyhodnocujeme teraz ten jeho príbeh, to, ako, ako na neho teraz pozeráme, sa ako keby tak ľahko robí. Ja ako psycholog viem, že súčasťou toho jedinečného príbehu každého človeka je, že nekonečne je veľa okolností, ktoré, ktorých výsledkom je toto. Hovorí sa o tom, že na predchádzajúcej škole bol šikanovaný? Mohol to byť jeden zo spúšťačov? Viete, on, on sám to napísal vo svojom manifeste. To je niečo, čo je zvláštne. Všetci tí... tí Teroristi pred ním uh, seba postavili o tej role hrdinov. On naznačil svoje zranenia, svoje slabosti. To je, to je takisto ako keby odkaz na to, že, že mal v sebe nejaký typ ľudskosti, s ktorou sa dalo pracovať. S ktorou... Uh, no. Je to ako keby zvláštne. Vymyká sa to tomu ostatnému. A čo znamená, že bol šikanovaný? On to sám len tak vnímal alebo naozaj bolo beťou šikaný. Nemáme tie informácie, nevieme to hodnotiť. Viete, to, že niekto je na niekoho zlý, nepríjemný, alebo už len to, že je neprijatý, pretože sa agresívne vyjadruje, alebo je... je... Nevieme povedať, či bol naozaj šikanovaný. To, že to povedal on sám, je len jeho výpoveď, tendenčná, lebo je súčasť manifestu. Z tohto mi možno vyplýva to, že ako vlastne máme komunikovať s ľuďmi, s ktorými nesúhlasíme? Prídu s tým, že mám takéto a takéto extrémistické názory, toto a toto, čo je absolútne nepatričné, mi príde smiešne, opovrhujem tým a ako komunikovať s takým človekom. Ja sa priznám, že ja väčšinou nekomunikujem s tými ľuďmi a ja neviem, či robím dobre. Je to otázka, ktorú si kladem aj ja veľmi dlho. Nemám na ňu odpoveď. Myslím si však, že to, čo aj stojí aj mojej osobnej skúsenosti, či z pandémie, z, ko z tých covidových tém, takisto som sa v rôznych kontextoch stretával s rôznymi postojmi a názormi, tak, tak to, čo mi zafungovalo alebo to, čo mi z toho vyplýva, je, je mne vnúcovať ten svoj názor, ale komunikovať to, že je v poriadku, že sa nezhodneme. A, a ale keď ide to, o takéto extrémistické veci, tak, tak citlivo. Že, že ten človek sa necíti pri vás ponížene. Mm -hmm. Mimochodom, to je to, čo on zažíval počas tej noci. Keď, keď zverejnil, čo vlastne urobil na Twitteri a na Discorde, tak, tak tá komunita mu hovorila, že to mal urobiť úplne inak. Že Babrak, takéto výrazy tam boli. Čiže znova zažíval len to poníženie a, a to, že, že ľudia čo je teda naozaj že strašné, že ľudia mu posielali mapky, návrhy iných miest, kde by to malo oveľa väčší dopad, keby realizoval tie svoje plány. A iný čas napríklad. To, že tam boli prítomné dve obete, tak to je naozaj obrovské šťastie. Tých obetí mohlo byť oveľa viac. A to poníženie, ktoré si on v sebe niesol, ktoré videl, že sa nestretol s tým obdivom a nestretol sa ale ani s odsúdením toho, čo robil, stretol sa s ponížením, že babrák, že to nezládol dobre. To je niečo, čo, čo, keď si to predstavíme, zahltený tým obrovským šokom a tými emóciami, ktoré teraz máme, veľmi ťažko sa na to vyhodnocuje a veľmi ťažko na to dokážeme vôbec reagovať. A preto ja by som rád, ako keby nechal taký ten priestor na to, že, že dovolme nepochopiť všetko, nemať odpoveď na všetko a napriek tomu, že nemáme odpoveď na všetko, nemáme patent na pravdu a nemáme patent na, na uh, uchopiť proste všetko, čo sa okolo nás deje. A, a to ako keby mi súvisí aj, aj s tou otázkou, ktorú ste mi dali, že, že ako vlastne diskutovať alebo nediskutovať s tými ľuďmi. Niekedy je dobré naozaj neprehovoriť a rešpektovať to, že máš iný názor. Niekedy je dobré to vyjadriť, že, že počúvaj, že, že existujú vedecké dáta, existujú takéto a takéto relevantné informácie. Ak budeš o tom chcieť vedieť, toto je môj postoj. Oveľa dôležitejšie je, že napriek tomu, že máš iný názor, ja som tu a mám ťa rád. Mm -hmm. a že toto sa veľmi ťažko definuje ak stretávate z človeka ktorý vám vyjadruje nenávisť to čo sa tu udialo je obrovský prejav nenávisti voči skupinám ľudí voči jednotlivcom to nebolo o tom že on nenávidí Matúša a Juraja to bolo o tom že on nenávidí typ ľudí ktorých, pre ktorých chce špeciálne miesto v pekle je, keď som si prechádzala ten jeho twitterový účet naozaj to boli týždne statusov tak miestami mi prišli naozaj zmetené tie statusy, ale samozrejme po tom, čo sa udialo, skoro v každom jednom bol náznak toho, že sa na niečo chystá, že sa na niečo odhodláva, o tom, že tam bolo extrémne veľa nenávisti, o tom sa nemusíme asi ani baviť, ale fakt som rozmýšľala, že či na základe tých statusov sa dalo vôbec vyhodnotiť, že sa to stane, lebo hovorím, po tom útoku ja už som to tam videla, ale on to tam explicitne nenapísal. Napísal, urobím to. Pripravujem sa na to. Ale nenapísal: Pripravujem sa zabiť ľudí. Uh, vedeli sme tomu zabrániť možno, keby si niekto pozorne prajde ten, Facebook, ten Twitterový účet? Viete, my sme zvyknutí na to, že ľudia na sociálnych sieťach píšu oveľa horšie veci, oveľa agresívnejším spôsobom a, a ignorujeme to a nechávame to tak. My sami sa, sa meníme na ľudí, ktorí nereagujú na zlo, nereagujú na nenávisť a preto, keď niekto niečo naznačuje filozoficky píše niečo v nejakých náznakoch tak sa pritom ani nepozastavíme. To je tá skutočná ten skutočný obsah toho, čo je tá dobrá otázka. Kde sme sa to vlastne dostali, lebo dneska ráno som dostal u vás v správach otázku, že že kto za to môže, že sa to stalo. A ja stále chcem povedať, že my všetci. A, a že, viete, ako psychológ môžem rozprávať len tie veci, ktoré, ktoré, vnímam aj v tej spoločnosti, vnímam v príbehoch jednotlivcov, keď vidím ich strach v očiach, keď vidím to, že im je naozaj ťažko a že sa trápime a nedostávame taký ten pocit istoty a bezpečia práve v situácii, kedy to potrebujeme. Že sme k sebe navzájom necitliví a zlí. Toto, toto je to, čo potrebujeme ako spoločnosť zmeniť. Je to také slnečkarské, ja k tomu ako keby pozývam, lebo, lebo nič iné nám nezostane, keď na toto rezignujeme. Máte pocit, že sa to zhoršuje, že tá nevraživosť medzi ľuďmi je stále horšia, že tie vzťahy sú vyhrotenejšie? Viete, čo poznám úžasných ľudí, ktorí sú, dokážu byť sebecitliví? a sú mi obrovskou inšpiráciou a je to aj o tom, že ja sa proste snažím každý deň. Áno, niekedy som aj ja sám nervózny, nepríjemný a nedá sa byť neustále milý, ale je to proste výzva, je to ideál, na ktorý nechcem rezignovať, nemôžem rezignovať. Keď sa pozriem na to, že s že čím sa vlastne... Že aká je, ako, ako je dobré reagovať na, na nenávisť, na, na, na smrť, na, na násilie, tak vždy sa pozriem na to, čo je na tej druhej strane. A mám pocit, že to nezafunguje. Že úcta, láska, prijatie, to sú tie veci, ktoré vlastne všetci chceme žiť a chceme ich mať vo svojom živote. Možno ich takto nenazývame. Ja som psychológ, preto to môžem takto rozprávať. A ale že to sú tie veci, o ktoré nám v, skutočne, v skutočnosti ide. Že aj, aj on mal nejaký svet, ktorému veril, že nejako má fungovať a to, že bol pomýlený, tak e, neprišlo k tomu, aby, aby pochopil, aby, aby mal vôbec príležitosť na to byť prijatý, e, aby niekto s láskou s ním diskutoval o tých veciach, aby mu ukázal iný názor samozrejme, že, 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 konšpirácie nemôžeme tolerovať, že nemôžeme im nechávať priestor, nemôžeme nakazovať tým tú spoločnosť. Potrebujeme chrániť sa a jasne vyhraniť medzi tým, čo je pravda a čo je lož. Ale tiež to musíme robiť tak, aby tí ľudia sa necítili ponížení. Ja som sa schválne opýtala, že či máte pocit, že sa to zhoršuje, lebo sa naozaj stretávate s mnohými mladými ľuďmi. A neviem to vyhodnotiť, či je to horšie alebo lepšie, alebo je to stále rovnaké, že ľudia stále majú nejaké problémy? Keď sa ma na toto pýtate, tak to čo, to, čo mi prvé napadá, je, že akú obrovskú odvahu a lásku ukázali tí jeho spolužiaci. Že oni sa o neho naozaj báli. Báli sa o seba, boli v šoku a, a zároveň boli schopní komunikovať s policiou, boli schopní robiť veci, na ktoré potrebujú obrovskú odvahu. Ja najčastejšie pracujem s mladými ľuďmi a mám pocit, že oni dokážu veci, ktoré tá staršia generácia ich rodičov na ktoré nemá odvahu. A, a nemám úplne pocit, že sme stratení ako spoločnosť. Ja to strašne rada počujem. Ale, ale keď počúvame od politických elít, ako medzi sebou komunikujú, ako rozdelujú spoločnosť, koľko nenávisti, agresie prinášajú do toho diskurzu, do, do komunikácie o o Zdá sa jednoduchých veciach, ale na ktorých my ktorých my potrebujeme veriť nejakému systému. A, a keď je to komunikované takým nechutným spôsobom, tak, tak samozrejme, že to v ľuďoch vyvoláva frustráciu a vyvoláva to hnev. Tak v LGBTI komunite je momentálne naozaj obrovská frustrácia. Ja som mal možnosť rozprávať sa aj so psychologom Androm Kurucom. On robí aj výskum pre oblasť rodovej rovnosti. Myslím, že aj vy sa veľmi dobre Hej, poznáte. Tie štatistiky u nás sú naozaj zaražajúce. 81% ľudí z LGBTI komunity zažilo minimálne na pravidelnej báze nejaký spôsob verbálneho útoku úrážky, poníženia za svoju orientáciu. 50% už zažilo obťažovanie alebo násilie alebo nejakú formu diskriminácie. To sú naozaj alarmujúce čísla, ktoré, ak by sa diali ja mám pocit, že v nejakej inej komunite, tak už by sme to dávno riešili. A teraz sa pýtam, že a prečo sme to doteraz neriešili? A aj sebe to hovorím. Ako pre, prečo? Ako nezaujímalo nás to? alebo vedeli Nestíhame sme, že to, sa to deje, ale... to všetko. Uh, ja som dneska pozeral štatistiky, že koľko LGBT ľudí nás kontaktovalo len tento rok. Ich bolo viac ako 3000. A najčastejšia téma je ich strach chodiť po vonku. Že to je, to je niečo, čo si my, ktorí chodíme po vonku bežne, nevieme ani predstaviť. Ja len do toho vstupím. Po tom včerajšom útoku bolo napadnuté dievča vo vlaku. Nebudem teraz konkretizovať tú situáciu, lebo ešte nie je úplne preverená, ale teda s najväčšou pravdepodobnosťou sa to tak stalo. za to, že mala takúto stúžku, ako mám ja na sebe, nič viac nespravila. Tak to je naozaj veľký problém. No, tie obete na Zamockej neurobili nič. Sedeli a pili limonádu a za to zaplatili životom. Za to, kým sú, to je niečo, čo nedokážete zmeniť ani uchopiť, čo je proste tak v rozpore s, s životom, s hodnotami, ktoré hovoria o nejakej, o nejakej úcte, ja by som sa ešte predsa len vrátila k 19-ročnému vrahovi. Rozprávali sme sa o jeho extremistických názoroch, o tom, že naozaj mal absolútne plnú sieť e, útokov, extrémizmu, rasizmu. Moja otázka znie, že dobre, tak v rodine s tým nič nespravili, neviem, zrejme ho v tom aj podporovali, ale čo v škole? Chodil do školy pre nadané deti. Je šanca, že si to tam nevšimli? Uh, neviem úplne, že, že koľko informácií verejnosť pozná. Ja poznám takisto iba to, čo bolo prezentované v médiách a čo uh, my, čo nám uh, psychologom ponúkli, alebo zdôverili uh, spolužiaci, alebo žiaci z tejto školy, alebo ich rodičia. Uh, počul som aj vyjadrenia školy k tejto téme. Ta škola samozrejme prežíva hrozné chvíle. Je to pre nich nesmierne ťažké. Aj pre tých žiakov, pre tie detská je to veľmi ťažké sa s tým vôbec vysporiadať, odpovedať na ten tlak, ktorý na tie otázky, na tú ich zodpovednosť, že či, či já, aká bola. Musím sa priznať, že, že to, čo mu nerozumiem, sú informácie, ktoré poznám, že, že vrátim sa kúsok späť, že uh, premyšľam nad tým, uh, že čo vlastne by si mala tá škola všimnúť na to, aby, aby to riešila. Že keď teraz spätne dostávajú otázky, že, že či si to nevšimli a oni odpovedajú, že nevšimli sme si to, takže že čo má vlastne urobiť pre to, aby sme si to všimli? V škole, v triede, na ulici, keď vieme, že svoje seminárne práce pít, písal na tému extrémizmu a a písal radikálne výroky vo svojich domácich úlohách na škole. Vieme o tom, že bolo to medializované, že mu odporúčali kontakt so psychologom a rodičia s tým nesúhlasili. To zase ako keby ukazuje na systémový problém. My ako organizácia sme postavení na tom, že, že vytvárame anonymný kontakt pre mladých ľudí, pre kohokoľvek, kto sa na nás obráti, len preto, lebo je to prvá cesta k tomu, aby tí ľudia nabrali odvahu a hovorili o tom, čo prežívajú a čo cítia. Toto ten systém v škole, školskému psychologovi alebo psychologovi z regionálneho centra nedovoluje. A my na to upozorňujeme celé roky, že to je potreba a že my musíme nájsť spôsob, ako pomôcť deckám, ktoré sa trápia napriek tomu, že rodičia s tým nesúhlasia. Že, že tam je obrovský priestor na to, s tým dieťaťom hovoriť, pomôcť mu v situácii, kedy sa cíti že je v úzkých, alebo v situácii, kedy vykazuje patologické správanie. Potom je otázka, že on mal ale 19 rokov, už nepotrebuje súhlas rodičov? Môžeme ísť ďalej? Neviem na to reagovať. Totiž to... Uh, ja neviem úplne presne, že na deň, že či mal 18 alebo mal 19. Mám, na to, uh, mám k tomu taký postoj, že, že tento servis uh, toho prvého kontaktu alebo tej prvej pomoci potrebuje bez súhlasu rodičov. Proste my sa naozaj stretávame s deckami, ktorým je ťažko, ktorým je zle. A práve kvôli tomu, že sa boja, že sa o tom dozvedia rodičia a to, čo nám hovoria v poslednej dobe, že oni sa neboja trestu, alebo že rodičia sa nahnevajú. Oni sa boja o to, že rodičia budú mať starosť. Že sa, budú mať, že sa o nich budú báť. Že to je tá pointa toho celého, s čím sa my stretávame. A, a prečo to treba meniť? Nie preto, že rodičia potrebujú rozhodnúť, že kto s nimi môže pracovať, alebo nie. Ja im to právo nechcem brať. Ja len hovorím, že tie detská potrebujú pomoc. Stretávate sa aj s tým, že rodičom poviete, že ich dieťa potrebuje pomoc a oni povedia, že nie, nepotrebuje? Stretávame sa s tým veľmi často a hľadáme tie spôsoby, ako tomu dieťaťu pomôcť napriek tomu. A, aké sú a tých snažíme rodicom, sa že... pracovať s tými rodičmi a presvedčiť ich, že, že sa psychológov nemusia báť, že, že, sa, že môžu za nami prísť že a my už sa spolu rozprávame a nič sa vám tu teraz nedieje, keď sa spolu rozprávame. Samozrejme, že, že, ten, že ak vyostríme tú komunikáciu na konflikt, tak sa neposunieme. To, čo je tá naša úloha, je hľadať tie spôsoby. A ja viem, že na Slovensku je obrovské množstvo fantastických psychologov, ktorí toto dokážu. A väčšinou ten problém tých rodičov je, že sa im to jednoducho ťažko priznáva, že ich dieťa majú má problém. Majú strach, majú predsudky. Viete, my sme tu v spoločnosti, kde, kde rozprávajú o tom, že, že sa trápite, alebo že niečomu nerozumiete, že vás boli duša, že, že, ma, že máte depresiu, že ráno nevládzete vstať, alebo že, že cítite úzkosť pri stretnutí s niekým, tak toto nie sú témy, o ktorých sa rozprávalo, o ktorých naši rodičia dokázali otvorene hovoriť. O tom sa hovorí teraz v poslednej dobe. Je to ako keby ten vývoj, ktorý priniesla pandémia, že, sa, že, sa, že ľudia naberajú odvahu a viac a viac hovoria o tom, že, že sa trápia a reálne my vieme, že sa nemusia, že existuje pomoc, že môžu dosahovať väčší výkon, že, že môžu byť spokojnejší a šťastnejší v normálnom živote. A tí ľudia, ktorí naberú tú odvahu, a hovorím, že naozaj musíte na to nabrať odvahu že to nie je len tak, proste vyhľadať tú pomoc. Že už, už na tom, že majú tú odvahu, tak tí psychológovia potom môžu stavať tú intervenciu, môžu stavať tú pomoc, lebo ten človek uh, dokáže predsa len niečo robiť. Volá o pomoc. Pán Mandro, potom je tu otázka, že kedy sa má človek vlastne ozvať? Lebo hovoríme aj o tom, že by sme nemali byť ticho, ako spoločnosť by sme nemali tolerovať extrémistické prejavy a podobne. Ale teda kedy sa ozvať? Kedy volať možno policiu? Viete mi poradiť? V tej chvíli, keď sa cítite ohrozená, v tej chvíli, keď máte pocit, že sa tu deje niečo, čo môže niekomu ubližiť, mimochodom na otázku, že kedy je dobré volať psychologa, ja odpovedám, že práve vo chvíli, keď vám to napadne, že by že a nie je toto vec pre psychologa. Tak podobne to vnímam aj s tými skúsenostiami s policiou, že, že má zmysel ich kontaktovať, má zmysel sa ozvať, má zmysel nabrať odvahu a, a povedať, že, že niekomu v mojom okolí sa deje niečo, čo, čo je proti jeho právam, proti jeho ľudskosti, proti, proti jeho slobode. Musíme sa ozvať. Keď nezačneme dôverovať v inštitúcie, tak potom tá naša spoločnosť je na tom fakt zle. Ja nechcem šíriť paniku, ale chcela som sa spýtať aj na to, že je možné, že tento útok, ktorý sa odohral pred barom Tepláreň, že môže byť spúšťačom obdobných útokov? Myslím si, že aj ak ako spoločnosť nedokážeme s týmto teraz v týchto hodinách, v týchto dňoch niečo urobiť, tak a pôjde to celé dostratená a povieme si, že chlapec zomrel, situácia je vyriešená. Keď, keď sa spolahneme na toto, tak potom si zarábame na ďalší Možno ešte aj oveľa väčší problém, než by toto bolo, bolo malé. To je jednoducho niečo, z čoho sa musíme poučiť a musíme podporiť menšiny, musíme sa postaviť na ich stranu, musíme jasne vyjadriť náš postoj voči násiliu, musíme jasne sa vymedziť voči takýmto formám správania a musíme systémovo nastaviť opatrenia tak, aby sa to už viac nestalo. A musíme niečo urobiť. Niečo musíme urobiť. Ja možno teraz odporúčujem aj podcast Romana Samotného, s ktorým sa rozprával Daniel Levický a Archleb. Oni mali naozaj, možno tam je výborné odporúčanie, že nebyť lahostajný napríklad, aj keď pôjdeme voliť, pretože hm. naozaj aj tí ľudia, ktorí nám vládnu, nesmú mať extrémistické prejavy, pretože ako náhle to budú šíriť, tak sa to bude potom šíriť ako mor. Ja s tým úplne súhlasím a uh, mám pocit, že že každý z nás, keď sa na chvíľku zamyslíme nad tým, že čo, čo potrebujeme, ako chceme mať klímu okolo, že, že ako chceme, aby, na čom má stáť tá komunita ľudí, ktorých voláme rodina okolo nás, ako chceme komunikovať, tak ako chceme vnímať susedské vzťahy, ako aké sú tie naše sny, že čo vlastne my chceme v tom živote dosiahnuť a akým spôsobom to chceme robiť, tak sa asi zhodneme na tom, že máme nejaké spoločné hodnoty. Že máme, máme niečo, na čom to vieme postaviť. Len musíme sa o tom naučiť rozprávať. A stretávate sa často s tým, že vás deti kontaktujú s tým, že majú extrémistické názory? Keď máte extrémistický názor, tak nechcete o tom rozprávať. Ako nechcete sami seba vnímať ako niekoho, kto sa môže míliť. Uh, nestretávame sa s tým vôbec. Skôr sa stretávame naopak s tým, že nám rozprávajú o tom, že ich rodičia niečo v sebe živia, uh, o niečom uvažujú a oni nevedia, ako, ako sa k tomu pridať a nevedia, ako im odkomunikovať, že oni si myslia niečo úplne iné. A čo im radíte v takých prípadoch? Hľadáme cesty, ako o tom, ako o tom hovoriť. Ako byť spolu, napriek tomu, že máme iný názor, a vytvárať priestor na to, aby raz sme si mohli aj povedať ten názor. A že to nemusíme urobiť okamžite, v tej chvíli konfliktu, lebo nikam, to, nikam sa nedostaneme. Ale ako nájsť práve tú chvíľu, kedy sa cítime navzájom bezpečí a môžeme spolu diskutovať aj o vlastných obavách. Pán Madro, asi týmto by som to pomaly ukončila. A ešte sa vás chcem opýtať predsa na jednu vec, pretože my už sme sa aj v tomto podcastovom štúdiu, aj pri príprave reportáži a podobne stretli väčšinou pri negatívnych veciach, pretože vy pomáhate ako utečencom pred vojnou, tak ste pomáhali napríklad aj na Zochovej po tej nehode, no a bohužiaľ teraz aj po útoku na Zamockej ulici. A ako to vy zvládate? Pretože my už len keď to musíme spracovať, to je extrémna dávka emócií, aj negatívnych emócií, nie je to absolútne príjemné. A vy sa stretávate s obeťami, predpokladám, že ste absolútne ľudská bytosť, takže na vás to musí tiež nejak doliehať. Určite sme ľudia. Priznám sa, že aj teraz som veľmi unavený. To čo ale mi dáva tá naša práca, alebo veľmi často o tom rozprávame s kolegami, je, že my vidíme, že tým ľuďom dokážeme byť blízko a dokážeme im pomôcť. Dokážeme im priniesť pocit bezpečia, čo je niečo, čo bezprostredne strácajú a, a, a sme, sme súčasťou ich príbehu ktorý je tak šokujúci pre spoločnosť, že, že je to taká výsada, že to vnímame ako, ako takú, takú príležitosť byť ľuďom, ktorí sú pod extrémnym tlakom blízko a zároveň dostávame od nich tú spätnú väzbu. A vidíme ten výsledok, že, že naozaj tá naša pomoc, tá, tá naša blízkosť, tá naša odbornosť e, im dokáže priniesť úľavu a dôstojnosť. To je asi, asi to, s čím sa stretávame. Ešte tak úplne osobne. Ja najčastejšie sa stretávam s ľuďmi, e, ktorí chcú ukončiť svoj život. A, a pri nich sa učím také obrovské pokore lebo viem, aké predsudky má tá spoločnosť voči ním a, a vtedy, v tej rozhodujúcej chvíli sa ukazuje tá ich skutočná ľudskosť, tie skutočné túžby a, a tie ich hodnoty, ktoré sú pre mňa obrovskou inšpiráciou. A tie sa ale objavujú aj pri každej, tak, pri každom takomto kontakte s človekom, ktorý, ktorý prežíva niečo, niečo šokujúce, niečo, čo si my nechceme proste ani predstavovať. Tá pokora, Taká tá čistá ľudskosť, taká tá úprimnosť, taká tá túžba po dobrom svete je niečo, prečo to robíme a prečo nás to aj baví. A napriek tomu, keď potrebujete zresetovať a vyčistiť si hlavu, tak čo robí psychológ Marek Madro, keď príde napríklad domov alebo keď fakt už potrebuje vypnúť a povedal si, že už je toho aj na mňa veľa. Ja mám obrovské šťastie, že dokážem spať a že využijem akúkoľvek situáciu na to, aby som, aby som spal. A potom, keď môžem si urobiť radosť, tak ja veľa chodím do lesa, alebo sa chodím potápať. Pri potápaní máte obrovskú výhodu, že nikto na vás nehovorí. <laughs> čiže, čiže žijem taký, na tej druhej strane, taký introvertnejší život. a. a mám zároveň šťastie na fantastických kolegov, že sa dokážeme podporiť, dokážeme sa podržať, dokážeme sa spolu aj zasmiať. Keď riešime niečo ťažké, tak, tak dokážeme uh, odpovedať takým tým uvoľnením, že príde, prídeme, stretneme sa a a rozprávame sa o niečom, čo nás všetkých upokojí a, a trošku ako keby dostane do, takeho, do takej pohody. Tak na toto mám naozaj obrovské šťastie a, a vďaka tomu to môžeme robiť. No my sme sa za ostatnú dobu naozaj stretli len pri negatívnych udalostiach, tak ak sa nenahnevate, ja už sa s vami pomaly rozlúčim so želaním, aby sme sa tak skoro nestretli a ak tak, nech už je to naozaj len niečo príjemné, pozitívne. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. Napriek tomu, aké náročné obdobie máte za sebou. A možno sa chcem rozlučiť bez takým odkazom, že buďme na seba dobrí. Ďakujem za ten odkaz. To je presne to, čo si myslím, že potrebujeme. Ďakujem ešte raz. Pekný deň.